Iha. Nič. Nejaká bačorina zamrznutá. Dlho sme neboli zahrabaní. Ideme vyskúšať. Dáme si uzavierku. Redukovanú. Jednotka. Ideme na to. Dlho sme sa nezahrabali. Vyskúšame. Hej, jamy riadne. Ejha. Dobre. Prekážku sme zdolali, ideme ďalej. Expedícia za Budyšova pokračuje. Nič. Vypneme uzavierku, nebudeme ho drať zbytočne, ešte by sme kolík utrhli, ideme ďalej. Vyzerá to nádejne. Za Budyšova na dohľad, cieľu sa dostaneme. Takže za 3 a ide sa. Dobre. Zdolali sme to. Hurá za Dušanom.